Kysucké Nové Mesto je najstarším mestom na Kysuciach a práve tu v Senior klube 75 sa uskutočnilo významné podujatie. Krstilo sa tu CD, na ktorom nájdete staré kysucké piesne v podaní kysuckých junákov a kysuckých žubrienok a na DVD záznamy z ich vystúpení a tiež vystúpenia kysuckých mažoretiek. Na základe toho, že som bol na viacerých akciách pozvaný od strany seniorov, ich reakcia sa mi veľmi páčila. Akí sú vďační, srdeční, tak stretli sme sa s pani Behuňovou, vedúcou tých súborov, a hľadali sme spolu myšlienku, že čo vlastne spraviť, ako im pomôcť. Tak sme sa zhodli spolu na tom, že toto byla pamiatka pre nich samých, prezentácia ich súborov, ktorú sa môžu prezentovať na ďalších akciách. Tak vznikla táto myšlienka, že nahrať vlastne CD a DVD a dnes sa to úspešne podarilo, sme sa tu stretli a budeme to krstiť. Krstení otcovia budú poslanec Národnej rady Anton Martvoň, poslanec Žilinského samosprávneho kraja Ľubomír Sečkár, primátor mesta Kysucké Nové Mesto Jan Hartel. Budú to preto, lebo veľmi si vážia a uctievajú dôchodcov, seniorov, vážia si ich prácu, chodia na ich vystúpenia, podporujú ich finančne, morálne, tak si myslím, že z dôvodu tohto majú veľkú zásluhu byť krstnými otcami CD a DVD. Ja ako vedúca skupiny skutočne želám, aby nám v prvom rade slúžilo zdravie, pretože keď je zdravie, tak je chuť a elán do ďalšieho života a radosť a korenie nášho života je spev a pohyb. Tak to si želáme skutočne pre všetkých, tú energiu a proste tie úspechy, zdravie a dobrú náladu. Dnešné také krstenie CDčka je také vyvrcholenie a verím tomu, že aj takou ďalšou motiváciou pre ich ďalšiu činnosť, za čo chcem teda poďakovať pánovi Šefárovi, že sa takéhoto niečoho ujal a že teda dnes sa môžem takéto slávnosti zúčastniť. Tak dôchodcom, alebo teda našim seniorom, želám v prvom rade pevné zdravie, no a krstenému CDčku, aby malo čo najviacej vďačných poslucháčov. Priznám sa, nezvyknem robiť krstného otca, ale keďže ma oslavil predseda Mladých sociálnych demokratov Juraj Šefár, ktorý dlhodobo spolupracuje s týmito troma súbormi, tak som ponuku prijal, no a preto som tu aj dnes, nakoľko aj na Kysucu a na Kysuce veľmi rád a často chodievam. V prvom rade tomuto CDčku a týmto súborom želám to, aby mali úspech aj naďalej, aby teda to CDčko sa šírilo po celej Kysuci a aj po celom Žilinskom kraji. Pevne dúfam a želám im, že aby to nebolo ich prvé a posledné CDčko, ale aby prišli ešte ďalšie. No a samozrejme hlavne veľa chuti a entuziazmu a samozrejme dobré nálady, ktorou sú oni známi a ktorou spievajú a v ktorej spievajú teda tie pesničky, aby im to teda čo najdlhšie vydržalo a nás, mladé generácie, zaučali do toho folklóru a ukazovali nám i naďalej, že ten folklór minimálne na Kysuciach nezanikne a bude pokračovať naďalej. CDčku, ktoré nahrali a naspievali dôchodcovia z Kysuckého mesta, želám veľký úspech a veľa ľudí, ktorí ho budú počúvať. A ľuďom, seniorom, ktorí ho naspievali a všetkým ľuďom, ktorým im v tomto pomáhali, želám určite veľa úspechu a veľa ďalších podobných CD-čiek a skvelého helánu do života, lebo my mladá generácia, teda mladšia generácia, môžeme byť len vďační a títo ľudia nám idú skvelým príkladom.